Dobrý deň, milí poslucháči. Počúvate podcast Bližšie k prírode číslo 26. Je to výber z reportáží, ktoré si môžete aj pozrieť v televízii Halali na www.halali.sk. Ak ste našli na prechádzke v lese zhody z jelenej alebo srnčej zvery a neviete, čo s nimi, poradí vám poľovnícky hospodár. V ďalšej reportáži sa dozviete zaujímavosti o historickom pozadí a o vývoji lesníckeho vysokého školstva na Slovensku. Potom sa vyberieme do poľovníckeho revíru pri Kežmarku. Namiesto klasickej knihy tu používajú poľovníci na evidenciu návštevy svojho revíru smartfóny. Zisťovali sme, či im nová technika uľahčuje výkon práva poľovníctva. No a záver podcastu bude určený iniciatíve Čistý revír rovná sa čistá príroda. Ak vás hnevajú odpadky pohodené v lese, počúvajte nás, povieme vám, ako ich zbierajú poľovníci, ku ktorým sa môže pridať každý milovník prírody. Počúvate podcast Bližšie k prírode. Koncom februára, v marci, apríli je obdobie, kedy jelenia zver, alebo teda jelene, zhadzujú svoje parožie. Potom v apríli, v máji sú to daniele, takže v podstate tento koniec zimy a jar a začiatok leta je obdobie, kedy v prírode je možné nájsť zhody parožia. Zákon o poľovníctve hovorí o tom, že kto chce zbierať, a teda privlastňovať si tieto zhody, musí mať na to vystavenú povolenku na poľovačku od užívateľa poľovníckeho revíru, v ktorom tento zhod našiel. Veľa laikov v podstate si myslí, že tí poľovníci zbierajú to parožie, len aby si ho mohli dať niekde na skriňu alebo na stenu. Ale pre poľovníka je toto parožie cenný zdroj informácií. V podstate tieto zhody jelenieho parožia alebo danielieho alebo srnčieho hovoria tomu poľovníckému hospodárovi, tomu užívateľovi poľovníckeho revíru o tom, čo v tom revíri má, aká zver sa tam vyskytuje, či tie jelene sú perspektívne, či tie jelene sú chovné alebo výradové, akých sú vekových kategóriách a podobne. Teda poľovník, ktorý nájde tento zhod a vie ho, dajme tomu, spárovať s druhým zhodom, z toho konkrétneho jedinca, alebo jednoducho sa dostane k tomu druhému zhodu, vie si ich bodovú hodnotu nejakým spôsobom zmerať a vie sa pozrieť na to, čo mu v tom revíri po poľovníckej sezóne zostalo a teda s akým genetickým materiálom môže do budúcna rátať. Vo veľa regiónoch Slovenska leží ešte vysoká snehová pokrývka a veľakrát sa stáva, že títo zberači zhodov, hlavne nelegálni zberači zhodov, znekľudňujú zver, preháňajú tú zver, chodia po stopách tejto zvery, veľakrát ani nevedia, či idú po stopách jelenej holej zvery, teda bezparohej, alebo po stopách jeleňov, pretože sú to amatéri. A jednoducho túto zver znekľudňujú, znepríjemňujú jej život, neumožnia jej, aby v kľude strávila potravu, ktorú napríklad niekde pri krmidlách v noci skonzumovala. A táto zver, ktorá je stresovaná, vchádza do mladých lesných porastov, kde zo stresu spôsobuje škody, ktoré sú potom prisudzované poľovníkom, že zlým poľovníckym manažmentom skrátka táto raticová zver poškodzuje lesné porasty, prípadne z tých lesných porastov je týmito parohármi vyhnaná do poľnohospodárskych kultúr, kde sa niekde v strede lánov zasiatej pšenice alebo redky sústredí a tam zase spôsobuje škody poľnohospodárom. Apeloval by som na všetkých, ktorí sa chcú v tomto predjarnom období vybrať do lesa, aby sa nezamerali na zber tých zhodov. Ak sa chcú nejakým spôsobom na tom podieľať, tak treba osloviť užívateľa poľovníckeho revíru. A viem, že vždy sa dá nájsť spoločná reč, napríklad aj pri chovateľských prehliadkach tých zhodov sa veľakrát využijú zhody, ktoré nájdú aj nepoľovníci. Ak tieto zhody i laici nájdú a predložia ich po dohode s užívateľom poľovníckeho revíru na tieto chovateľské prehliadky zhodov, tak viem, že sa veľakrát vedia dohodnúť na tom, že ten zhod im je ponechaný, ale v podstate je zmeraný, zhodnotený a môžu poľovníci, lesníci ďalej pracovať s tou informáciou, ktorú z tohto zhodu získajú. Počúvate podcast Bližšie k prírode.
Jediná lesnícka fakulta na Slovensku je súčasťou Technickej univerzity Zvolen. Vznikla v roku 1952. Dejiny lesníckeho vysokého školstva na našom území majú bohatú históriu. O tom svedčia aj tri významné výročia. Jedná sa o 215. výročie založenia lesníckeho školstva v tomto priestore. Potom je to 70. výročie Vysokej školy lesníckej a drevárskej vo Zvolene a 30. výročie Technickej univerzity vo Zvolene. Mesto Zvolen očarilo aj historika, taktiež absolventa lesníckej fakulty Viliama Štokmana. Aby svojej alma mater splatil dlh, napísal o lesníckom školstve knihu. Slovenská lesnícka historiografia je vlastne uhorská. Hej, my sa nesmieme použiť slovo uhorská. Uhorsko bolo naša vlast bývala. Či sa nám to páči, alebo nepáči. A to Uhorsko trvalo nejakú dobu. Hlavne mám na mysli teda od dualizmu, hej, od roku 1867. A tam v tom období v Uhorsku, samozrejme na Slovensku, bolo nesmierne množstvo veľmi kvalifikovaných, dobrých lesníkov, ktorí položili základy, z čoho dneska žijeme. Možnosť čerpať zo skúseností našich predchodcov, ktorí boli veľmi vysoko odborne zdatní a pripravení do praxe, je veľmi dôležitá. Lesnícka fakulta pripravuje spektrum odborníkov, ktorí sú špecializovaní v rôznych oblastiach. Či je to oblasť pestovania lesa, oblasť spracovávania drevnej suroviny, alebo oblasť hospodárskej úpravy lesov, oblasť ochrany lesa, do značnej miery prepojená aj s oblasťou ochrany prírody. Toto sú všetko oblasti, kde Lesy Slovenskej republiky vedia kvalitným absolventom ponúknuť prácu. Po stopách pracovníkov v lesníctve vykračuje William Štokman už desiatky rokov. Napísal knihy, ktoré obohatia aj vyučovací proces na fakulte. Pre všetkým to využijeme k tomu, aby sme vlastne posilnili svoje historické povedomie. A teraz hovorím nielen o vysokej škole, ale o celom lesníckom cechu. A pre našu lesnícku fakultu je to dôležité aj pre výučbu, pretože my máme jeden predmet, ktorý sa volá dejiny lesníctva. Nie je síce povinný, je výberový, ale tiež si ho študenti vyberajú a máme teraz v dispozícii materiál, ktorý nám bude dlhé, dlhé roky slúžiť na to, aby sme vedeli z neho čerpať. Je ťažké zháňať podklady na tieto publikácie, ktoré sa týkajú lesníctva? Je dostatočný archív? Slovensko nemá sústredený centrálny lesnícky archív. To znamená, že čokoľvek bádateľ chce archívne zisťovať, tak ja napríklad už mám prehľad do tých archívov, viem odhadnúť, čo kde nájdem. Hej? Ale taký začiatočník bude blúdiť od Košíc po Prahu, po Budapešť, po Viedeň a to, čo nájde, nájde len náhodne. Nikdy nejde cieľene na niečo, ale skôr tak náhodne človek vzácne veci nájde, náhodne. Drsti túto knihu, aby mala pred sebou úspešný akademický život. Tí vzdelaní lesníci mali vplyv aj na iné odvetvia týkajúce sa prírodného prostredia? Samozrejme, podielali sa najmä v ochrane prírody, pracovalo veľmi veľa lesníkov, najmä z prostredia hospodárskej úpravy lesa, ale aj iných, z výskumu a podobne. No a títo ľudia sa tiež podielali na poznesení aj iných odborov. Nájdu aj u vás uplatnenie absolventi Technickej univerzity vo Zvolene? Áno, sme radi, keď práve absolventi lesníckej fakulty zavítajú do odbornej lesníckej inštitúcie. A za inštitúciu môžem povedať, že sa venujeme lesníckej vede, výskumu, praxi v rámci lesného hospodárstva. Samozrejme, taká novinka vlastne lesné perejke ako súčasti environmentálnej výchovy. Vnímame v súčasnosti čiastočný handicap, kedy niektorí zo študentov majú málo praktických skúseností, ale v praxi sa snažíme ku každému jednému pristupovať veľmi zodpovedne a korektne, pretože mladí absolventi sú našou budúcnosťou a počas krátkej praxe myslím, že sa z nich stávajú plne kvalifikovaní odborníci.
Predpokladáme, že aj vďaka nim, tak ako aj vďaka ich predchodcom, zachováme lesy potomstvu, keď to poviem slovami Jozefa Dekreta Matejovie. Počúvate podcast Bližšie k prírode. Vo vojenských lesoch manažujú raticovú zver tak, aby škody na lesných porastoch boli čo najnižšie. Mladé stromčeky musia chrániť proti ohryzu a lupaniu. Škody zverov sú bežné, ktoré boli aj minulý rok, aj v predchádzajúcich rokoch. Nie sú nejaké obrovské, ale samozrejme, že musíme sa s tým vysporiadať. Robíme ochranu kultúr proti zveri natierom mechanicky a takisto aj v prebierkach obalujeme kmene buď prirodzene vetvami alebo plastovými fóliami. A na ktorých drevinách si raticová zver najviac pochutí? Čo sa týka drevin, tak na prvom mieste je samozrejme jedla. Dopestovať mladé jedlové porasty bez oplotku je takmer nemožné. No a z ostatných drevin je tak atakovaná hlavne borovica na smrek. Kontrola lesných porastov ide ruka v ruke s výkonom práva poľovníctva. Lesník, ktorý súčasne aj poľuje, sa pri návšteve revíru musí zapísať do knihy. Vďaka moderným technológiám by ste však klasickú knihu v revíroch vojenských lesov márne hľadali. Kedysi, keď sme sa takto chceli vydať do revíru, sme sa museli zastaviť pri knihe návštev poľovného revíru a tú vychádzku zapísať. V dnešnej dobe nám stačí smartfón, v ktorom prostredníctvom webu sa vieme zapísať do elektronickej knihy návštev poľovného revíru, ktorú prevádzkujeme. Kniha návštev poľovného revíru obsahuje v prvom rade prehľad o tom, ktoré lokality už sú obsadené. Je to z toho dôvodu, aby sme vedeli, teda kam môžeme v prvom rade sa zapísať, čo je voľné, a potom z dôvodu bezpečnosti, aby sme jednotliví lovci alebo návštevníci revíru o sebe vedeli. A od toho sa odvíjajú potom ďalšie atribúty. Zapíšem si lokalitu, spôsob lovu, čas lovu, odkedy, dokedy. Vyberiem si samozrejme povolenku, ktorú mám v knihe návštev priradenú, teda jej číslo, a môžem sa vydať loviť. Tak si spustíme elektronickú knihu návštev poľovného revíru. Skontrolujeme teda lokalitu, v ktorej sme. Sme v lokalite Dvorce. Vidím, že táto nie je obsadená. Na dnešný deň, tak si zapíšeme novú návštevu. Dáme si čas, máme 13.01. Dáme si do 15. obsadenie revíru. Účel, lov a posliedku. Elektronická kniha návštevy revíru uľahčuje prácu. Poľovníci sa zapisujú iba v prípade, ak idú loviť. Bežné návštevy lesa súvisiace napríklad so starostlivosťou o zver sa do knihy zapisovať nemusia. Oštepný závod Kežmarok okrem lesa obhospodaruje aj 1200 hektárov poľnohospodárskej plochy. Sú to horské lúky a pasienky. A na určitej časti týchto horských lúk a pasienkov dorábame objemové krmiva, ktoré slúžia aj na prikrmovanie zvery v zimnom období. Priemerne tak robíme ročne približne 500 kusov senážnych balíkov, ktoré uskladňujeme na hospodárskom dvore v Ľubici a počas zimy ich rozvážame na krmoviska a pomáhame zveri prežiť tie kritické obdobia. Každá vychádzka v knihe návštev poľovného revíru sa musí uzatvoriť. Či už bola ukončená úspešným lovom, alebo aj neúspešným lovom. A je to z toho dôvodu, aby sme získali nejakú štatistiku o návštevnosti poľovného revíru. A čo sa týka úlovkov, tak tam vlastne bilancujeme, teda v pláne chovu a lovu, čiže bilanciu úlovkov podľa jednotlivých kategórií. To je ďalšia z vecí, ktoré pomáhajú bežnej prevádzke a aj poľovníkom k nejakej racionalizácii a jednoduchšiemu pohybu v tom poľovnom revíri. Počúvate podcast Bližšie k prírode. V tomto roku pripravujeme už jubilejný 5. ročník projektu Čistý revír, čistá príroda, ktorý organizujeme spolu s televíznou reláciou Halali.
V minulom roku sa nám zapojilo už cez 100 užívateľov poľovných revírov, ktorí zorganizovali takéto podujatie. V predošlých rokoch to bola necelá polovica, takže sme veľmi radi, že ten záujem je obrovský a stúpa a veríme, že v tomto roku pokoríme túto hranicu a vyzbierame z prírody ešte viacej odpadu ako v minulých rokoch. Keď hovoríme o tom odpade, koľko sa zatiaľ poľovníkom podarilo z prírodného prostredia odstrániť komunálneho odpadu? Za predošlé 4 ročníky sa vyzbieralo dohromady už 850 tón odpadu, čo si myslíme je neuveriteľne vysoké číslo a sme za to veľmi radi. A vyzývame týmto aj užívateľov poľovných revírov, ktorí organizovali podobnú akciu, ale nedali nám o nej vedieť. Jednak môžu získať príspevok, ktorý nie je síce vysoký, je vo výške 50 eur, vypláca sa z Fondu rozvoja a zveľaďovania poľovníctva, ale ide nám o to, aby sme sústredili čo najviac informácií o činnosti poľovníkov v tomto smere. Zapájajú sa spolu s poľovníkmi do tejto činnosti aj bežní občania, prípadne nejaké iné organizácie, ktoré pôsobia v vidieckom prostredí? Najčastejšie je do tohto projektu zapojená napríklad obec, hasiči, miestne futbalové kluby, školy, škôlky. Čiže je to naozaj tá komunita, ktorá pracuje na tom vidieku a ktorá robí pre ten vidiek všetko, čo je v ich silách. Je to vidieť v tých revíroch, kde už tie 4 ročníky sa uskutočnili, že tá príroda je čistejšia? Áno, ľudia nám píšu, že toho odpadu je menej, ale sú aj miesta na Slovensku, kde nám ľudia dávajú vedieť o tom, že toho odpadu ako keby stále pribúdalo a tí ľudia sa spoliehajú, ja to sem vyhodím a veď má to kto po mne pozbierať. Týmto vyzývame naozaj všetkých občanov, aby neporušovali zákon a nespoliehali sa na to, že odpad niekto po nich od práce, ale ako si ho do prírody prinesú, tak nech si ho aj odnesú. No je to hrozné, je to katastrofa. Myslím si, že malo by týchto akcií byť viac. Samozrejme, je to pomáhať pre prírodu, pre nás, pre ľudí, pre čistú prírodu. A ja si myslím, že toto, čo tu človek vidí, že to je katastrofa. To je hrozné niečo. Bolo to rôznorodé, plastové fľaše, sklenené fľaše, boli aj pneumatiky od automobilov, od traktorov, takže kopec aj kovových predmetov sme ponachádzali, bolo toho veľa. Bolo nás viacej ľudí, mohli sme si podeliť kratšie úseky, tým pádom sme nazbierali kvázi aj viacej odpadu. Kedy sa môžu do tejto akcie zapojiť poľovnícke subjekty a občania tento rok? Výzva beží už od 1. februára a vyhlasujeme ju až do konca roka, čo sa nám osvedčilo počas tej doby, kedy nebolo možné organizovať podujatia a ľudia ho organizovali, keď ho organizovať mohli, teda v tých letných mesiacoch, čo nie je zase dobre, pretože ten zápach z tých smetí je dosť veľký. Vyskúšali sme si to napríklad v Senohrade, kedy bola akcia organizovaná v auguste, keďže v inom období sa organizovať nemohla. Čiže nechali sme to buď na tie jarné mesiace počas roka alebo na záver, na konci roka v zime. A to bola posledná informácia dnešného podcastu Bližšie k prírode číslo 26. Iniciatíva Slovenskej poľovníckej komory a televízie Halali Čistý revír rovná sa čistá príroda práve v období mesiacov marec-apríl vrcholí. Určite sa môžete do zbierania odpadkov zapojiť a pomôcť tak našim lesom. Ďakujem za pozornosť, buďte s nami, buďte bližšie k prírode.